Áno, toto je on. Takže zajtra o 2:00. Aaron Wright má kybernetické zbrane NSA, ktoré má v pláne niekomu predať. K transakcii dôjde dnes o 2:00, takže na jeho nájdenie máme 2 hodiny. 5-0! Ruky! Čo je v tej taške? Ja neviem. Mal som ju len doručiť, viac neviem. Späť! Späť! Havaj 5-0. V piatok o 21:00 na Wow.